Dnes nie je otázka, že teraz ako zabezpečíme, či táto kontaminovaná pšenica v tomto prípade by mala prechádzať cez naše územie a dostať sa takýmto spôsobom do Afriky a tie deti v Afrike, tie môžu túto kontaminovanú pšenicu konzumovať. Viete, my si musíme absolútne ochrániť našich poľnohospodárov. Zlikvidovali sme si živočíšnu výrobu. To je absolútny fakt. Nemôžeme dopustiť aj to, aby sme si zlikvidovali aj rastlinnú výrobu. Sme krajina, ktorá naozaj dokáže vyrábať zdravé potraviny, ktoré musíme umiestňovať na náš trh, aby sa naše potraviny bez pridanej hodnoty nedostávali na západný trh. Takýmto spôsobom tam potom potravinári ju zúžitkujú a s pridanou hodnotou, kde sa vytvoria pracovné pozície, kde majú zisky jednotlivé firmy. Takýmto spôsobom potom z našej pšenice sa dovážajú sem na Slovensko hotové výrobky, namiesto toho, aby sme my tu vytvárali závody, aby sme uspokojovali našich obyvateľov na našom vidieku, vytvárali pracovné pozície. Toto je alfa omega aj politickej strany Hlas, kedy chceme absolútne sa zahryznúť do rozvoja vidieka a takýmto spôsobom vytvárať pracovné pozície. My sme krajina, ktorá je predurčená na vývoz. Dnes sme svedkami toho, že sa sem dovážajú aj potraviny nášho pásma. To musíme zastaviť. No čo je pre slovenský národ lacnejšie? Byť chorý a potom, aby štát doplácal na to, aby sme v podstate žili zdravšie alebo na liečenie týchto chorôb, alebo jednoducho predchádzať takýmto spôsobom tomu. Nitriansky samosprávny kraj na to reflektuje veľmi rýchlo a jednoducho dnes sme pripravení, že všetkých našich zhruba 100 stravovacích zariadeniach, či je to 63 stredných škôl alebo 25 domovov sociálnych služieb, budeme zásobovať lokálnymi potravinami od lokálnych prvovýrobcov. Od tohto si sľubujem zvýšenie zamestnanosti, kvalitnejšie potraviny. Do dnešného dňa žiadna vláda, či to bola Matovičovsko-Hegerovská vláda alebo súčasná vláda, takýmto spôsobom nereflektovala na tento problém. Veď toto je cesta, akým spôsobom my vieme naštartovať vidiek. Toto je cesta, ako my si vieme ochrániť zdravie tých ľudí. A dnes financie, ktoré idú na liečenie týchto chorôb, budeme vedieť použiť úplne na iný účel. Veď toto hovorí zdravý sedliacky rozum. Policajný prezident, ale takisto aj premiér Odor absolútne zľahčujú túto situáciu. Treba si pripomenúť, že to bolo asi včera večer vo Veľkých Levároch bola použitá služobná zbraň na zastavenie migrantov, respektíve nejakého prevádzača. To sa pýtam, že toto naozaj takým spôsobom sa nič nedieje, keď je použitá služobná zbraň. Viete, valia sa sem skutočne ľudia od 18 do 40 rokov, o ktorých naozaj nevieme, odkiaľ sú. Nevieme, aké majú choroby, nevieme, za akým účelom sem idú, ale vláda to zľahčuje tým, že len prechádzajú. Oni v podstate idú do Nemecka. No tak prečo nás vláda tlačí skutočne do tejto nelegálnej migrácii? Lebo keď len prechádzajú, tak potom akým spôsobom to vláda chce riešiť? Ja som v tom videu, ktoré vy spomínate, takisto ako aj v ostatných prípadoch, kedy zasahovala samospráva pri nelogických opatreniach tejto vlády, ale aj predchádzajúcich vlád, tak jednoducho som ponúkol, nech sa páči, ak majú namierené do Nemecka, tak som pripravený. Som pripravený zabezpečiť autobusy a takýmto spôsobom ich môžeme odtiaľto poslať preč. Len ja nikde nevidím, že by naše ministerstvo vnútra, respektíve zahraničných vecí, komunikovalo s ministerstvom zahraničných vecí s Nemeckom a či je to naozaj skutočne tak, že ich vítajú s otvorenou náručou. Tak treba si uvedomiť, že to, čo sa tu dialo za posledného 3,5 roka, musí byť červená čiara pre nás všetkých. Musí to byť červený, výstražný výkričník, že princíp pokus-omyl sa tu už nesmie viac opakovať. Preto voliť začiatočníkov, neodborníkov, ľudí, ktorí nemajú absolútne víziu, čo sa týka Slovenska a pomoci našim obyvateľom, sa už nesmie viac zopakovať. Nesmieme dopustiť, aby nám opäť vládli ľudia, ktorí sú začiatočníci, ktorí sú amatéri, ktorí v podstate len prahnú pomoci. To sa na Slovensku skutočne už nesmie zopakovať. Strana Hlas je silnou stranou odborníkov, ľudí, ktorí od prvého momentu, pán moderátor, vedia nastúpiť na hociaký rezort a vedia od prvého momentu začať riešiť problémy našich ľudí, nášho národa. Od prvého momentu sa vieme skutočne chytiť kormidlá a takýmto spôsobom začať riešiť všetky veci, ktoré spomínajú aj moji kolegovia.